Vybrala som si knihu Pipidlhá pančucha od Astrid Lindgrenovej. Je to moja znovu objavená kniha, respektíve nanovo objavená kniha, napriek tomu, že vždy bola v mojej knižnici, ale nikdy som ju nečítala, lebo som sa bála kľúčikových obrázkov. Až odkedy mám deti, tak som sa k nej zase nejak vrátila, lebo som si povedala, že moje deti budú namiesto duhových poníkov milovať Pipidlhú pančuchu. Naučila ma byť sama sebou, robiť si radosť, hľadať poklady. Ako nerobím to až tak dôsledne ako Pipi, napríklad teraz nerozprávam v stojke, keď to viem, ale my dospeli sme už trošku takí skostnateli, takže sa naspäť vraciam k tomu, že robím to, čo ma naozaj baví, robím to, čo chcem, a aj keď si ľudia myslia, že to je blbosť alebo nezmysel, tak ja si za tým idem, väčšinou to funguje. A zároveň Pipi má fantastický zmysel pre humor, čo ja k životu potrebujem, lebo inak by som asi neprežila. A nezabudnite, že 31. augusta je deň neprečítaných kníh, takže ak máte nejakú knihu, ktorú máte založenú v knižnici a z nejakého dôvodu ste sa do nej ešte nezačítali, tak práve 31. augusta to môžete urobiť. A ja si myslím, že budete milo prekvapení, mne sa to stáva často.